Vítajte pri našom ďalšom videu. Moje meno je Robert Kubíny a je mi veľkou cťou sa s vami podeliť o rozbalenie ďalšej novinky v portfóliu spoločnosti Biz Audio. Tento raz tu máme pre vás pripravenú úplne novú sériu reproduktorov od tradičného talianského výrobcu Sonus Faber. Nová séria Lumina bude zástupcom základnej modelovej rady, ktorá prináša v minimalistickom prevedení luxusné vyhotovenie a veľkolepý zvuk. Bude obsahovať jeden model slupového reproduktoru Lumina 3, centrálny reproduktor Lumina Center a regálovú verziu Lumina 1. Áno, v tejto sérii bude možné vyskladať celé domáce kino. Reproduktory sú vyrobené priamo v Taliansku a vyhotovujú sa v troch farebných prevedeniach. Čierne lakované, walnut v orechovom prevedení a venge. My tu máme zástupcu každého farebného prevedenia. Poďme si ich teda spolu rozbaliť a pozrieť sa na ne detailnejšie. Začneme najmenším modelom, model Lumina 1 v prevedení walnut. Krabica sa skladá z dvoch častí, kde vo vnútri máme brožúrku s manuálom a reproduktory. Reproduktory majú magnetickú sieťku. Najmenší zástupca, regálový reproduktor Lumina 1, ponúka dvojpásmovú bazreflexovú konštrukciu so sympaticky umiestneným otvorom v spodnej prednej časti. To poteší záujemcov, ktorí plánujú zabudovať reproduktor do skrinky alebo sa bude nachádzať blízko pri stene. 29 mm výškový reproduktor, ktorý sa používa aj vo vyššej sérii Soneto, je ručne potiahnutý mekou hodvábnou membránou a 120 mm kuželový stredobasový reproduktor zo špeciálnej membrány, vyrobený na základe zmesi tradičnej celulóznej buničiny a prírodných vlákien. Ďalší zo série máme centrálny reproduktor, ten nám prišiel v prevedení Venge. Centrálny reproduktor ponúka takisto bazreflexovú ozvučnicu s umiestneným bazreflexom v prednej časti. Rovnaký 29 mm výškový reproduktor a tento raz dva 120 mm stredobasové reproduktory. Do tretice tu máme slupový reproduktor, trojpásmový Lumina 3. Hneď vo vrchnej časti balenia máme kovové hroty a podložky. Vybalili sme si ju tak, aby nám zostala stáť hore nohami. A môžeme si teraz pohodlne namontovať kovové hroty. Tieto hroty doporučujeme používať, aby vzniknuté neželané rezonancie neprechádzali do podlahy alebo do okolitých materiálov. V prípade plávajúcej podlahy je dobre využiť pribalené kovové misky. Hneď v spodnej časti je dominantný bass reflex pre zvýraznenie basov. Znova magnetická sieťka a krásne čierne lakované prevedenie s kombináciou matného v prevedení kože. Výrobca pri tomto modele
zvolil 3 150 mm membrány, pričom jedna je čisto stredotónová, jedna sa o trojpásmový reproduktor, výškový reproduktor, tak ako aj v iných modeloch, je klasický 29 mm. Novú sériu reproduktorov Sonus Faber Lumina máme už tradične dostupnú na našich predajniach v Bratislave, Banskej Bystrici a Košiciach. Budeme radi, ak sa zastavíte a spoločne ich budeme môcť podrobiť posluchovým testom. Detailné špecifikácie, viac informácií, viac fotografií nájdete v priložených linkoch pod videom alebo na našej stránke www.bizaudio.sk. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.